taktiku. Čo robí? Yes. Okay. OK. Niekto sa ticho, preto som mu hovoril na zdravie. Á, to líci. Dali, poď, kamo. Ale nie. Dobre. Bež, poďme. Go! Haha. Go! Woo! Pardon, som veľmi zahúčal. Dobre. Môžeme ísť. Fú, už tie červené karty, čo sa s ním deje? Tá čerta, sanduje. Ty kokso, neviem, že dostanem, že dáme góla im, ale aj dokonca, že dokonca dostanú aj 2 červené karty. Ty vole, to čo za klub? Ty kokso, srandujem. Nepotrebujem viacej už, na čo mi? Áno! 4-0! Sí! Pardon. Go! Ježiš, to za debilný klik. Nie, srandujem, pardon. Go! Pardon. Hé, to je sila. Ženská hráčka dá gól. Nakoniec. A ďakujem. Ženo. Srandujem. Yes. Tašiko, paráda. OK. OK, však. Srandujem. Here's to our health, which is definitely fucked. No, už radšej by som išiel. Ja radšej by som išiel. Ježiši! To čo bolo? Ahojte, tu je City Joker a rok 2025 je na konci. Bol to rok plný skúseností, dobrých aj horších, výhier aj prehrier. Nie všetko vyšlo podľa plánu, ale presne to nás niečo naučilo. Ďakujem každému, kto tu bol, podporoval ma, sledoval
alebo len náhodou klikol na moje video. Každý jeden moment mal smysel. Teraz je čas otočiť list. Rok 2026 je pred nami. Nové ciele, nové výzvy a hlavne nový štart. Berme si zo starého roka to dobré a zlé vynechajme za sebou. Prajem vám, aby bol rok 2026 lepší, silnejší a úspešnejší než ten minulý. Ale uvidíme sa až v novom roku. Ale inak prajem vám šťastný nový rok. Takže čau čau. Ty kokso, to je sila. A dneska budeme taký dlhší live stream, lebo dneska, no. Som mal streamovať včerom aj včera, ale dneska budeme mať taký dlhší, možno budeme hrať aj maximálne hodiny. Paráda, Raši go. Čo sa s nami deje, kamo? Doríky? Srandujem. Srandujem, kamoško. Srandujem. Ty len srandujem. No a čo?